Končí sa im domáce väzenie. Na diaľnici D2, ktorá spája Slovensko s Českom, vybudovali nový zelený most. Divá zver tak už môže prechádzať cez cestu bez toho, aby ohrozovala seba a vodičov. V novembri 2015 to bolo ešte len stavenisko. Od dnes by už mal plnohodnotne slúžiť. Zatiaľ tretí zelený most na Slovensku. Záujem na jeho výstavbe mali nielen slovenskí ochranári a poľovníci, ale aj rakúska strana. Sme si vedomí toho, že sa tu stretávajú dve dôležité európske pohoria a zver chce z jedného do druhého migrovať. Most, ktorý po novom tieto dva koridory spája, stál takmer 6 miliónov eur. Väčšinu zaplatila Únia. Oproti Švajčiarsku, Rakúsku, Nemecku ich máme určite málo. Treba sa na tú stavbu pozerať nie ako stavbu, ktorá má svoju ekonomickú návratnosť, ale je to stavba, ktorá je daňou inému živočišnému druhu. V blízkosti tejto lokality sa do výstavby ekoduktu stávali mesačne zhruba 3 nehody práve preto, že cez diaľnicu prechádzali srnky či diviaky. Preto bola 70-kilometrová diaľnica už nejaký čas oplotená a zver bola doslova uväznená. Nemohla migrovať. Teraz by ich už nemalo nič rušiť. Na novom viadukte, ktorý je 80 metrov široký, vysadili stromy, tak aby čo najviac pripomínalo les. Drevené oplotenie na krajoch bude slúžiť na to, aby zver neoslňovali svetlá aut. Či sa zver naučí tadiaľto prechádzať, ukáže čas. Na Slovensku postavili ekodukt v Mengusovciach, no a tam po pol roku už hore na ekodukte prebiehala jelenia ruja, regulárna jelenia ruja. Ani na Záhorí teraz už nič nebráni tomu, aby karpatské jelene navštevovali alpské lane. A naopak, Soňa Cipínová, televízia Markiza.